Ahojte, je na tomto make-upu, prosím vás, niečo čudné. Dávam na to 3 sekundy. 3, 2, 1. Štart. Takže, ahojte, vítajte pri dnešnom šorci. Čaute. Inak toto mám už zapudrované, to je zase iné video, kde som skúšala toto. To bol rúž, ale to som nedala na video. Každopádne si to aj zotrem. Tak, dobra. Teraz sa tomu nevenujeme, ale venujeme sa tejto Fake It riasenky od Catrice, ktoré by malo vydržať 24 hodín a ja si ju idem naniesť a potom vám poviem, aká bola. Tak čo na to hovoríte? Podľa mňa dosť cool. To takto troška nevadí, že mám potom špinavé prsty, ale tak si urobím väčší objem na mielniciach. Ale pozor, pri nesprávnom takomto robení sa môže obtláčiť tá mielnica. Takže ideme na to. Hodnotenie, akože mne vydržalo 24 hodín. Vynikajúco, som s ňou spokojná. Neobtláča sa. No ako som už spomínala, neobtláča sa. Robiť nádherné vrstvy. Stačí si dať úplne minimum 3 vrstvy. Ja som si dala 2. Mega cool. Podľa mňa toto je ešte si rozpustím vlasy. Ale podľa mňa toto je za mňa najlepšie. Takže, ak sa vám šortík páčil a nakoniec si dábame. Takže kamaráti, máme tu nejaký filter, kde tak, no, pošlapal ma. Vidíme na ďalší filter.